Forever Aloe Lips. Upokojte svoje pery. Zvlhčuje a zjemňuje pery. Upokojuje suché a popraskané pery. Udržuje vlhkosť. Pery vyzerajú hladké a zdravé. Pokiaľ ide o pravidelnú starostlivosť o pokožku, nemôžeme zabudnúť ani na naše pery. Zjemnite, upravte a upokojte ich pomocou Forever Aloe Lips s jojobou. Populárna lipska je dokonalým celoročným riešením pre suché, popraskané pery. Aloe, jojoba a včelí vosk upokojujú a vyhladzujú vaše pery a poskytujú im dlhotrvajúcu vlhkosť. Nezostali sme však len pri tom. Forever Aloe Lips obsahuje jojobový olej, prírodný tekutý vosk, ktorý upokojuje a chráni vaše pery. Upokojujúca sila aloe v kombinácii s dokonale vyváženou zmesou prírodného zloženia zanechá vaše pery plné a zvlhčené, zatiaľ čo 3 typy vosku túto vlhkosť zadržia a dodajú vašim perám úžasný lesk. Objednajte si tento produkt.